Dnešným mojím hosťom je netradičný, v našom ponímaní netradičný hosť a vzácny hosť. Pred kamerou teda vítam pána Bielika, ktorý je predsedom Spolku slovenských spisovateľov. Takže vítajte u nás. Ďakujem. V rubrike. No a začneme tak obširnejšie, ako keďže ste tým predsedom, ako je to s dnešnou literatúrou, s dnešnými vydavateľmi, ale aj s dnešnými čitateľmi? Nož, každá doba má svoje špecifika, aj dnešný dynamický život prináša v literatúre nové pohľady. Spolok slovenských spisovateľov je najstaršia a najväčšia spisovateľská organizácia na Slovensku. Sme si pripomenuli minulý rok 90. výročie vzniku. A v dnešných pomeroch naozaj združujeme veľmi významných autorov, ktorí sú známi aj v zahraničí, teda presahujú rámec slovenskej literatúry. K tomu treba povedať, že samotný spolok má vlastné vydavateľstvo, ktoré tiež vydáva umeleckú literatúru, prekladovú literatúru, literatúru pre deti a mládež, aj odbornú z oblasti humanitných vied. A snaží sa do tej knižnej kultúry veľmi výrazne zasiať nové, by som povedal, semená. Iste dnešná doba je plná komercie a prejavuje sa to aj na knižnom trhu. Nie je žiadne tajomstvo, že ceny kníh sú pomerne vysoké a aj tá kúpna sila samozrejme nie je adekvátna takéto presile. S tým, že v knižných obchodoch obyčajne sú preferované diela, také by som povedal obrazotvorné, alebo ktoré prinášajú ľahší prúd literatúry, aj zo zahraničia, aj z domácich. A klasická literatúra má oveľa ťažšiu pozíciu, umelecká literatúra, poézia, próza. Napriek tomu myslím si, že aj v dnešnej dobe istou pomocou grantových systémov aj ministerstva kultúry sa predsa len vydáva hodnotná literatúra, dostáva sa do knižní. Isté, že nie optimálne. Bola by väčšia potreba podpory najmä literatúry, aby sa dostala do knižníc. Nakoniec, keďže sme v Žubkove, ktoré teraz v týchto dňoch si pripomína výročie svojho teda vzniku, respektíve prvej zmienky o ňom, tak musím uviesť aj taký príklad zo Žubkova, že spoluprácou starostu a riaditeľky školy sa podarilo v tejto oblasti zjednotiť obecnú knižnicu so školskou. Čiže nedrobia sa sily, ale jedna knižnica je pomerne silná, ale tá je otvorená nielen škole, ale aj obyvateľom obce alebo vôbec záujemcom. No a ťažko dnes konkurovať iným sférám, aj umenia, lebo žiaľ, teda literatúra je nedocenená z hľadiska finančného pohľadu. Takže ako pociťujete ten pokles záujmu od tých čitateľov? Akože menej sa kupujú tie knihy? Na knižnom trhu je relatívne veľa kníh, možno aj viac, ako bolo predtým. Aj obrad je vysoký, ale v tom segmente, ktorý je z hľadiska hodnotnej literatúry nie až taký podstatný. Teda je to taký typ literatúry populárnej, ale nie klasickej, teda slovenskej, aj prekladovej, teda prchol prekladu zo svetových literatúr. Vidno to pri prezentácii kníh, pri prezentačných akciách. Nakoniec, aj keď vôjdete do Kamenného knihkupectva, tam vidíte, na prvom mieste sú propagované isté žánre. Ale obyčajne aj v tých veľkých, to treba povedať otvorene, aj v tých veľkých knižných obchodoch, ktoré sú teraz ako monopolné, viac menej, aj nebudem isté značky týchto vydavateľstiev sa spomínať, tak tam slovenskú literatúru nájdete niekde úplne marginálne. Čiže preferuje sa všetko možné, isté z oblasti histórie, obrazovky,
iná literatúra. Ale žiaľ, teda slovenská literatúra sa nedáva také miesto, ktoré by malo byť, čo je príkrom rozpore s inými. Napríklad, keď zájdem do knihu pestiev Českej republiky, tak samozrejme, že česká literatúra je tam prezentovaná, alebo nehovoriac o iných západných literatúrach. U nás je to tak akosi skrývané za modernosť, kvázi modernosť inú, ale nie na Slovensku. No ale to, hovorím, každé obdobie má svoje plusy, minusy a toto je istá daň za isté peripetie myslenia, za nedocenenie tvorby, lebo treba odprávne povedať, napríklad slovenskí spisovateľia sú veľmi nedocenení. Skôr to by, treba vidieť tak, že ak chce autor vydať knižku, tak musí si nájsť peniaze na ňu sám a môže zabudnúť na honorár, napríklad na rozdiel od iných druhov umenia, kde predsa len dramatické inscenačné umenie je, aspoň tým známe, že isté populárne osobnosti dostávajú nehorázne peniaze. No, u spisovateľov to nehrozí. Čiže ale to nie je ani podstata spisovateľov. Podstata spisovateľov je v tom, aby mohli naozaj svoju tvorbu predstaviť čitateľom. A potom sa to saturuje besedami, autorskými prezentáciami, nič iné nám neostáva. Len takto tú literatúru propagovať a samozrejme aj istými misiami po školách. Snažiť sa, aby školy, aby sa deti jednoducho učili čítať. Tento problém a program čítania je dosť závažný a v mnohých krajinách to berú veľmi vážne. Napríklad aj severský susedný štát, Poľsko, má osobitý program čítania. Lebo tá doba deformuje aj mladých, aj vôbec všeobecne. Sú tu iné médiá. V podstate, niekedy to tak vypadá, akože veľká väčšina ľudí číta SMS-ky, ale nie knižky. Takže to je, ale verím, že to je prechodná fáza. Kubičie hlasí, že kniha ako tradičný zdroj literatúry bude zanikať. Tie sa vôbec nenaplňajú a je jasné, že kniha prekoná aj peripetie iných médií, že ostane stále silným hráčom a aj do budúcich 10 ročí, aj 100 ročí zrejme kniha ostane. A čo hovoríte na elektronické knihy? Beriete ich ako konkurenciu? Vytláčajú? Ja myslím, že nie je to konkurencia, je to jeden z druhov, komunikačných druhov literatúry. No a kto sa naučí s tým pracovať, tak je to iste možno aj pohodlnejšie, ale nikdy to nenahradí klasickú knižku. Aj tí, čo si zvykli už na elektronické knižky, tak siahajú paralelne aj po klasických knihách. Čiže v tom nevidíme konkurenciu ani nejaké nebezpečie. To treba rozvíjať jednoducho. Doba ide týmto smerom. Informatizácia dnes je už vo všetkom. Takže aj pokým počítače nebudú písať knižky, tak stále spisovateľe budú potrebné a kniha takisto. No, samozrejme, vy ste nielen teda predsedom, ale zároveň ste aj dlhoročným spisovateľom. Predstavte nám trošku svoju vlastnú tvorbu. Kde, do akého žánru vy zasahujete? No, ja som pre všetkým odchovanec základnej školy tu v Žubkove, kde vďaka vtedajším pedagógom a aj pani učiteľke Helene Rosenbergerovej, ktorá veľmi vníma aj dnešnú moju tvorbu. Pred dvoma mesiaci sme sa stretli tu pri istom výročí absolventov tejto školy. No tak tie počiatky siahali niekde do tých študentských pokusov a potom postupne som rástol s knižnou kultúrou, keďže som bol aj profesionálne teda orientovaný na knižničnú vedu, na knihovedu a bol som aj dlhoročný riaditeľ Národnej knižnice. Čiže som prichádzal s literatúrou úplne dennodenne do styku až doteraz vlastne, stále. No, iste začínal som pomerne z inej oblasti, so štúdiami z oblasti knižnej kultúry, aj z dejín knižnej kultúry, teda knižničnej vedy. A popri tom vznikali moje básnické pokusy, epické pokusy, publikovanie slovenských pohľadov ešte v 70. rokoch minulého storočia a postupne to, tak ako si u mňa prirodzene sa rozprstvilo do
do zbierok básní, ktoré dve, tri som vydával v nejakých časových postupoch, čo viem, 2003, 2005 a ďalej. No a okrem toho inklinoval som vždy k románovým projekciám, len nikdy na to nebol čas, lebo tak povediac môj profesor William Marčok hovoril, že na román si musí človek nažiť, že treba byť pripravený svojou životnou skúsenosťou na takýto veľký projekt. No a ten som postupne realizoval v takej dilógii Benátsky diptych. Prvý zväzok skutočnosť a druhý zväzok neskutočnosti. No a naň som naväzoval, tieto knihy boli veľmi dobre ocenené, aj pozbudilo ma to, na to som naväzoval s ďalším takým projektom, ktorý nakoniec mal prezentáciu v tomto roku aj tu v Žubkove, v škole, v základnej škole, projektom tiež dilógie Kaleidoskopis, ktorého prvý zväzok je nazvaný Záplava. Myslí sa tým na aj filozofickú kategóriu záplavy dnešného typu, nielen prírodné, ale aj informačné. Dnes nás zaplavuje všetko možné a človek sa musí v tej záplave informácií a všetkého toho, čo nás obklopuje, aj vedieť orientovať. To je kniha románových noviel. A druhý zväzok je projektovaný pod iným názvom, ale takisto prinesie 6 románových noviel. Čiže postupil som od poezie, nie že by som ju zanedbal, alebo utiahol niekde do kúta. Medzi tým mi vyšiel aj preklad, výber z mojej poetickej tvorby v srbskom jazyku. Postupil som teda k týmto formám románovým, v čom teraz pokračujem. A samozrejme, pritom nezanedbávam ani knižnú kultúru, aj taký môj dlh k Rakovskej doline, lebo pred, už to bude skoro 10 rokov, sme pripravili spolu s kolektívom monografiu Klakovská dolina. No a po tých 10 rokoch vidíme, že ju treba obnoviť, doplniť, rozšíriť, lebo za tých 10 rokov sa aj Klakovská dolina obce od Žarnovice po Kľak rozrástli, zmodernizovali, medzi tým sa ukázalo množstvo nových faktov o istých aj historických skutočnostiach vývoja tohto osídlenia v Klakovskej doline. Takže pripravujeme aj avizovanú monografiu, teda druhé rozšírené vydanie Klakovská dolina. Ktoré teda už vyšlo, alebo ešte... No, Klakovská dolina je viac menej pripravená, ale chceme ešte počkať na niektoré dokončenie niektorých projektov. Jeden z nich je napríklad v monografii je predchádzajúce, teda pred 10 rokmi, čo vyšla, jedna časť venovaná aj tým tragickým udalostiam z januára 1945. Vtedy sme mali pred 10 rokmi taký odborný seminár o Starom Glúni, venovaný tejto otázke, ale medzi tým sa udiali isté výskumy alebo nové poznatky do poznania celého toho veľmi vážneho, tragického vývoja udalostí v Klakovskej doline v januári 1945. A v tomto roku, ešte v októbri, budeme mať seminár, ktorého prvý deň bude 23. októbra v Múzeu SNP v Banskej Bystrici na tému Slovenské národné povstanie v literatúre alebo literatúra a povstanie. A druhý deň, 24. by sme ho chceli završiť tu v Klakovskej doline, v Ostrom Glúni, aj v Žubkove. Ešte takým špecifičnejším pohľadom na priamo tie tragické udalosti. Aby sme mohli potom aj do tej monografie tie najčerstvejšie informácie aj z tohto výskumu zaradiť. V tej monografii pred 10 rokmi tam bol taký zvláštna príloha tej knihy. Teraz by sme to chceli etablovať do knihy priamo, samozrejme v takej zhustenej podobe a zrozumiteľnej. A medzi tým je
zhromaždené veľké množstvo obrazového materiálu, takže budeme musieť ešte vyberať a selektovať, lebo iste kniha nemôže mať 1000 strán, je to aj finančne náročné, obrazová monografia, ale ide o to, aby sme predstavili Klakovskú dolinu od Vtáčinka po Žarnovice, lebo Žarnovice aj obcov Píla, tak, aby to bol aj jeden krajinný celok, ako mikroregión, ale aby tam našiel čitateľ a záujemca aj relevantné údaje o obciach, o vývoji obci aj o súčasnosti. Čiže to musíme tak sklbiť. Je to vo fáze už teda redakčnej prípravy, ale chceli by sme to vydať tak, aby to bolo k 70. výročiu aj oslobodenia obci. Nakoniec aj tá predchádzajúca monografia vyšla, ktorá bola prezentovaná, myslím, že práve v tých dňoch, keď bola táto dolina oslobodená pri 60. výročí, teraz by to bolo pri 70. výročí. A verím, že to bude veľmi výrazný vklad. Tým chcem ale povedať, že táto monografia nemôže nahradiť monografie jednotlivých obcí. To vývojom dospeje do tých štádií, že napríklad určite Žarnovica aj mala, potrebuje mať osobitnú monografiu a takisto aj niektoré obce. Ale nám ide o celok, aby tento región bol zachytený v tej komplexnosti. A samozrejme pútavou formou. Je to náročné, nákladné a aj zložité z hľadiska výberu toho materiála, aby on objektívne zobrazoval a nie subjektívne, lebo samozrejme tam iste sú aj subjektívne pohľady, aby sme to tak harmonizovali, že každá obec bude s tým spokojná a nielen obec, ale každý čitateľ jednoducho, že nájde tam to svoje, čo očakáva. A je o to veľký záujem, treba potvrdiť, a nedočkavosť. Pôvodný zámer bol, že by to už v týchto dňoch bolo vonku fyzicky. No samozrejme, že k tomu treba ešte nejaké finančné prostriedky získať, čo verím, že sa nám podarí. A najmä potom tú knihu vypraviť do sveta, tak aby to bola jednoducho aj kniha, ktorá bude ašpirovať na titul jedna z najkrajších kníh z tejto oblasti. Takže môžeme ju očakávať až teda budúci rok? Áno, áno. Ona je viac menej pripravená, v istých podobách bude predstavená, ale to finálne ukončenie chceme urobiť tak, ako som spomenul, aj s ohľadom na tie skutočnosti, ktoré ešte budú v oktobri dozrievať v podobe toho seminára. Nechceli by sme to urýchliť, aby tam tieto podstatné údaje napríklad chýbali. Objavili v tej monografii. Dobre, takže ja vám na záver prajem len veľa tvorčích nápadov, síl a ja ďakujem za rozhovor. Veľmi pekne ďakujem a ja. Všetko dobré.